Aké najväčšie svedectvo si za poslednú dobu videla, čo Pán Boh urobil? No, bolo to také, že človeku doriasla noha, aj to 20 cm. Boli sme v sade Janka Krála a sme evangelizovali. A tam prechádzal jeden pán, on bol Romák. A tak to krýval a ja som sa opýtala vám, čo je, že no, že tak som sa narodil, že mám kratšiu nohu, no tak som sa mu povedala, poďte sadnite si sem, pýtala som sa ho, či chce, aby som sa pomodlala za ňo, že no, môžem, no tak keď som videla, akú má kratšiu nohu, vôbec som o tom ani nerozmýšľala, že joj, toto nie, alebo nie som sa začala modliť, začala som prikazovať tomu mene Ježiš, aby to začalo riasť a normálna tá noha začala riasť moje ruke, takto sa začala ťahať. Ja som prostred tej modlitbe začala plakať a povedala som si, nie, ja to idem ďalej, tak tá noha normálno dorastla a bola úplnej dĺžke ako tá zdravá. A on povedal, že Pane Bože, toto čo sa stáva? Ja hovorím, reku, toto je Božia moc. On hovoril, že cítil taký oheň cez tú nohu. Zajtra deň som si pomýšľala, jemu muselo nariasť kosť, sval, všetko tam. Toto bolo naozaj úžasné. Wow. A potom vedľa neho sedel taký jeho kamarát a pýtala som sa, no vám je niečo? Že no, že nepočujem na ľavé ucho. Tak som sa pýtala, či sa môže modliť za ňoho. On že áno. No, tak som sa modlila, mene Ježiš. A reku, no. A on že, predstavte si, počujem, ja úplne počujem. To bolo také, že wow, wow. Čo je náš pán schopný spraviť a proste toto chce robiť každému z nás, aj každému, kto potrebuje, ono treba hľadať. Tak toto je wow. Noha, aby okolo 20 cm dorastla a hluchota, aby odišla. Ježiš je živý a robí zázraky aj dnes. Amen. Amen.